Ja teda zhruba po roku a pol dištančného vzdelávania sa vám teraz chuť opýtať, že či ma dobre počujete a či ma vidíte. Vidíme hlavne, vidíme. Som rád, že vidím aj ja vás, nielen nejaké krúžky s písmenkami. Ja som si teda pripravil takú prednášku, troška v niektorých veciach možno mierne uletenú, nie úplne takú systematickú, ako mala profesorka Šternová. Ja sa budem snažiť možno, že takú miernu víziu, čo by sa mohlo dať. Je to také troška vyskladané z jednotlivých prác mojich doktorantov, ktoré teda súvisia možno s nejakou klimatickou zmenou a s nejakými ekologickými materiálmi, biokompozitmi, čo by teoreticky mohlo byť prenesiteľné na nejaké okenné konštrukcie a končilo by to teda povedzme nejakými sklenými systémami, o čom by to teda primárne malo byť. Na úvod je teda dôležité povedať, že my v rámci teda týchto posledných období a konkrétne v období posledných 150 rokov sme dosť značne si znečistili životné prostredie. To vidno v podstate aj na koncentrácii oxidu uhličitého, kde teda zhruba za tých 150 rokov sme sa posunuli z nejakých 280 ppm na 400 ppm, čiže skoro dvojnásobok. V rámci tohoto grafu vidíme, že čo sme dokázali v rámci rokov 2006 až 2020. Čiže posúvame sa intenzívne ďalej a ďalej. Je samozrejme dôležité povedať, že CO2 ako také nejakým spôsobom nás ovplyvňuje. Určite ste si teda všimli, sú to v podstate plné médiá, že máme nejaké klimatické zmeny, máme nejaké globálne oteplovania, máme rôzne klimatické scenáre, akým spôsobom sa to môže vyvíjať. Je v podstate v rámci tohoto obrovský výskum a obrovské úsilia na nejaké predpoklady, ako teda môžeme ísť a eventuálne ako by sme to mohli zmeniť. Čo sa týka vlastne ešte Strednej Európy a Slovenskej republiky, čo teda my patríme do tejto oblasti, tak zhruba v rozsahu rokov 1881 až 2017 sa podarilo otepliť vlastne našu oblasť ako keby o 1,73 stupňa Celzia, čo v podstate nemusí znamenať až tak veľa v tej priemernej hodnote, ale v skutočnosti určite si všímate, že v nejakých teda takých tých lokálnych, keďže toto je priemerná teplota, nám to stúpa aj viacej a začíname mať aj možno iné problémy, ako sme kedysi mali s prehrievaním a tak ďalej. Čo sa týka produkcie emisí CO2, v rýchlosti teda už aj profesorka Šternová o tomto hovorila. Pardon. Dúfam, že vás teraz tak nebudú volať. V podstate stavebný sektor sa teda podieľa 39%, pani profesorka mala 40%, takže to sme zhruba na tom istom. Čo je podstatné a čomu by som sa ja chcel možno troška venovať je, že samotná výroba stavebných materiálov pohlcuje zhruba, alebo teda nie pohlcuje, aj o tom budem hovoriť, že niečo sa dá pohltiť, ale produkuje zhruba 11% emisí CO2. V súčasnosti určite ste si tiež všimli, že ľudstvo teda zanecháva nejakú ekologickú stopu. Zhruba tie naše činnosti, všetky, čo robíme, ako znečisťujeme a tak ďalej, planéta ako taká potrebuje zhruba 1 rok a 8 mesiacov na regeneráciu, čiže teraz sme v podstate v stave, že keď to budeme robiť takto, ako to robíme, tak by sme potrebovali zhruba 1,6 planéty, čo teda asi nemáme. Aj keď samozrejme pokusy sú nejaké lety na Mars, ale neviem, to nám asi moc nepomôže. Čiže z tohto pohľadu je veľmi dôležité sa začať zaoberať aj so samotnými materiálmi, z ktorých sa povedzme aj okenné konštrukcie alebo celkovo stavebné materiály vyrábajú a tam je dôležité vedieť, že ten materiál ako taký samozrejme v rámci stavby nám môže šetriť energiu, viac alebo menej, ale samozrejme z hľadiska výroby ho môže spotrebovať a tak ďalej. Čiže je veľmi dôležité sledovať materiál ako taký od, povedzme, tie podrobnejšie modely sú také, že od količky až po hrob.
A samozrejme sú aj nejaké rôzne iné. Ten hrob samozrejme nemusí znamenať vyložený hrob, ale možno nejakú recykláciu. Čiže toto je zhruba, čo by bolo potrebné zohľadniť. V oblasti teda okien už niečo sa v tomto štýle robilo. Je to v podstate vytvorenie takéhoto nejakého fasadného panelu, ktorý je v podstate biokompozit. Sú tam teda okenné konštrukcie, nejaký vonkajší biokompozitný plášť, drevovlaknitá izolácia, drevená podkonštrukcia a tak ďalej. Toto dokonca získalo cenu v roku 2015. Samozrejme, určite vás nápadne, čo sa týka týchto ekologických materiálov, samozrejme väčšinou sú horlavé a majú samozrejme teda iné problémy, ale v tomto prípade sa podarilo docieliť to, že spĺňa napríklad tento výrobok parametre, myslím, že Norsko, Dánsko, Veľká Británia, Španielsko, čiže niečo sa tam podarilo docieliť aj z hľadiska nejakej životnosti. Je nám jasné, že teda samozrejme môžeme mať nejaké pokusy o výrobu alebo používanie ekologickejších materiálov, ale nie vždy je to 100% možné. Je nám jasné, že pokiaľ aspoň v niektorých častiach nepoužijeme nejaké materiály, ktoré majú vyššiu odolnosť, hliník, prípadne možno nejaké vonkajšie klíky, tak pravdepodobne asi drevo ako teda ekologický materiál budeme sa buď teda musieť len starať, alebo ho nejakým spôsobom ošetrovať. Ale je dobré, pokiaľ sa dá v rámci stavebných konštrukcií použiť nejaký materiál, ktorý môže napomáhať. Ja teda celkovo, ja mám relatívne rád drevené okná a v podstate aj teraz plánujeme podarilo sa mi teda získať tento rok Vegu, kde s firmou Mintal plánujeme niečo riešiť v súvislosti s nejakými inovatívnymi prvkami v rámci tých rámových profilov, ale zámerne si teda vyberám tieto drevené okná. Ja by som sa možno tak spýtal, napadá vás, ja som na začiatku niečo spomenul v súvislosti, že teda samozrejme z hľadiska výroby dokážu tieto materiály spotrebovávať alebo produkovať emisí CO2. Napadá niekoho, že niečo iné, že môže ako keby v tomto prípade poviem spotrebovať emisie CO2. Teraz som chcel toho Petra Smrka skúšať, ale zmizol. Robo! No povedz, myslíš, že môže nejako drevo napomáhať v podstate s nejakým spotrebám emisí CO2? Môže. No v rámci, to čo som hovoril, v rámci tých primárnych energií a emisí CO2 a tak ďalej, začína sa trošku uvažovať o tom, že v niektorých stavebných materiáloch my v zásade môžeme ako keby uskladniť emisie CO2 v podstate do stavebného objektu a to je možno, že niekedy to pozitívne. Samozrejme, my v rámci hodnotení takéto veci ešte nemáme, ale v rámci teda niektorých štátov sú takéto úvahy. Čiže drevo ako materiál je samozrejme, čo sa týka tohoto vhodný. Je dôležité samozrejme povedať, tým ja nezaznávam nejaké hliníkové okná, že teda samozrejme, že by sa nemali vyrábať a tak ďalej, lebo tam tiež s tými energiami je to tak, že povedzme je vysoký energetický náklad pri nejakej prvotnej výrobe toho hliníka, ale pri nejakej spätnej recyklácii je to úplne niečo iné. To by bolo, čo sa týka povedzme nejakých rámov a profilových systémov. Samozrejme v rámci sklených systémov tam asi pravdepodobne veľký priestor na toto nie je. Z hľadiska nejakej aplikácie biokompozitov je to bohužiaľ sklo, potrebujeme ten materiál mať priehľadný, čiže tam s tým nevieme niečo robiť. Ale to, čo je, ja na druhej strane hovorím, doteraz tu zaznelo, že v podstate okno ako také je v zásade najslabší prvok z hľadiska sučniteľa, prechodu tepla a tak ďalej. Je to samozrejme pravda, docieliť nejaké lepšie hodnoty pri okne je zložitejšie oproti ostatným konštrukciám, ale ja na druhej strane vidím obrovský potenciál v okne v tom, že my vieme aplikáciou nejakých špeciálnych sklených systémov niečo získavať. Samozrejme, sklené systémy sa v súčasnosti veľmi tiež vyvíjajú. Sú systémy, ktoré majú veľmi dobré
tepelnotechnické vlastnosti, rôzne kombinácie vákových skiel, ako prvé povedzme prišli teda klasické vákové skla, ktoré ako také až takú nejakú bohviakú hodnotu nemali, začali ako keby dvakrát vákové zasklenie, prípadne štvorskla s medzerami, s mikroselektívnymi vrstvami, kombinácie, vákuové zasklenie a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, všetko to má tiež svoje limity váhové, nie vždy to vieme všade použiť, čiže môže to byť určitý problém. Ja som si v podstate urobil takú nejakú úplne jednoduchú analýzu podľa takéhoto vzorčeka, v ktorom v podstate sú primárne zohľadnené súčiniteľe prechodu tepla, rámu, zasklenia a lineárny stratový súčiniteľ. Ako úplne jednoduché som si dal takýto nejaký rozmer okna. Samozrejme, treba to brať, že pokiaľ máme iné proporcie okna, tak tie hodnoty samozrejme budú iné. Opačne, keď budeme mať veľmi malé okno, tak tie hodnoty nebudú veľmi dobré. A už len z tohoto v podstate, z toho, čo platí v súčasnej norme, že pokiaľ by sme sa mali dostať teda pod, respektíve, pod hodnotu 0,85, respektíve na cieľovú hodnotu alebo odporúčanú hodnotu 0,65, tak je to veľmi zložité. Keď si pozriete v podstate na obrázku, vidíte, že tá rada tých rámových profilov povedzme začína od 1, končí pri povedzme 0,65, čo teda pri profilových systémoch je aspoň zatiaľ si myslím taká nejaká možno hraničná hodnota. Čo sa týka zasklení, tie hodnoty idú už od teda 0,7 po 0,35, samozrejme to treba brať, že to sú nie nejaké štandardne používané okná, možno nejaké také výbehové laboratórne riešenia a tak ďalej, ale v podstate tuto na týchto grafoch bude vidno, že aj keď použijeme ako keby dobré materiály, tak ono je to v podstate ako, určite poznáte knižku a teda rozprávku Psíček a mačička, že keď varili z dobrých súrovín, tak nie vždy ten výsledok musí byť úplne celý správny. Aj v tomto prípade samozrejme súčiniteľ, teda lineárny stratový súčiniteľ nám niečo s tými hodnotami urobí. Čiže pokiaľ máme napríklad 0,08, tak sme povedzme v takýchto intenciách. Pokiaľ sa dostaneme na 0,06, už vieme niečo lepšie, respektíve možno s tými úplne topkovými vieme prejsť aj po tú úroveň 0,65, ale ešte raz teda opakujem, že možno, že sú to skôr také nejaké laboratórne riešenia a tak ďalej a tak ďalej. Čiže pokiaľ sa nám podarí toto urobiť, tak vieme docieliť aj niečo lepšie. Samozrejme, nevieme to úplne nejako dokonale spraviť, lebo rám má tiež len nejaký rozmer a nedokážeme to úplne tak prekryť, zvlášť pri, čo sa nám ukázalo, aj keď sme merali vákuové zasklenia v rámci teda na strednej fakulte, tak vzhľadom na to, že v podstate ten dištančný rámček ako pri klasických tam nejako nie je a tie okná sú v podstate zvarené, tak ten prechod tepla je tam relatívne strašne veľký, takže ono za určitých okolností v nejakom klasickom profilovom systéme ani toto zasklenie nie je použiteľné. Čo sa týka potenciálu okna, Peter, počkaj, prosím ťa, som sa ťa chcel spýtať, ako by si to videl ty ďalej, že ako to pôjde? Tých oknách. Už máme dobré zasklenia. Ja som mu to inak predtým povedal, tak preto uteká. Ďalšou takou v podstate cestou, samozrejme, keď vyriešime, povedzme, profilový systém, vyriešime sklený systém, tak veľký potenciál okna je, čo sa týka ovládania. Teraz určite sa stretávate s BIM softvermi, so softvermi riadenia, prepájania týchto, predikcia počasia, okno sa vie, alebo teda celý ten systém, alebo inteligencia budovy vie predpovedať, ako sa niečo bude správať. Ja som teda zámerne, možno troška reklamy, ale tak mám akurát toto okno doma a s takýmto riadením, čo sa mne teda veľmi páčilo, že mal som teda nejaké pôvodné okná a v tomto prípade si myslím, že firmu musím úplne perfektne pochváliť, pretože vymyslela riešenie, ktoré v podstate na staré okná je integrovateľné bez... Ja teda najskôr to vyzeralo, že si to budem montovať sám, ale nakoniec mi to namontovali, ale keď som sa díval, tak v podstate tá montáž bola absolútne jednoduchá. Z hľadiska fungovania
sú teda tie systémy, že priamo napojené na elektriku, alebo má to dokonca v podstate akumulátor, ktorý je nabíjaný nejakým solárnym článkom. Ja mám teda zhodou okolností toto riešenie. Funguje to perfektne. Super na tom je to, že v podstate dokážete do toho vstúpiť nejakou inteligenciou, konkrétne teda ja som skôr zastancom riešení Apple a v súvislosti so Siri a s celým tým riadením toho, ako to funguje, tak v podstate vie to veľmi dobre riešiť možno, že súvislosť nejakého predvetrania. Samozrejme, keď ste nie doma, tak je veľmi dôležité, aby sa to okno zatvorilo a tak ďalej. Čiže toto je ako keby taká skupina ďalšia riešení, ktoré neviete urobiť pri streche, neviete urobiť pri stene, ale pri okne ich viete urobiť perfektne. Ja by som možno povedal to, že z hľadiska tých klimatických zmien, my keď sme teda s mojím doktorantom robili nejaké analýzy, že akým spôsobom sa to vyvíja, tak samozrejme určite asi viete, že ono sa to začína troška preklapať, že my budeme menej potrebovať na vykurovanie a postupne viacej budeme potrebovať na chladenie. Mne sa veľmi osvedčil, respektíve ešte určite poznáte tú teóriu, že v podstate keď veľmi dobre zateplíme, dáme veľmi dobré okná, tak máme brutálny problém, lebo sa nám dom prehrieva. Je to absolútna pravda, ale veľmi inteligentne sa to dá vyriešiť, a to mám zase veľmi dobre vyskúšané na mojom dome, je pokiaľ máte veľmi dobre zateplené, veľmi dobré okná a chcete vychladiť, tak je veľmi dobre vetrať, a hlavne v noci, keď je vychladené. V tomto sa mi zase veľmi páčia tieto systémy, že viete si to nastaviť v podstate na práve takéto vychladzovanie domu, čo sa týka noci, čiže úplne vynikajúce riešenie. Vidím, že Peter sa ešte stále nevrátil. Ďalšiu otázku, že ako ďalej. No, pokiaľ samozrejme vyriešime nejaké predikcie, otvárateľnosť, určite teraz máme, okná sa dajú zatieňovať, úplne také tie bežné systémy, slnko vám nepreniká a tak ďalej. My samozrejme, toto tiež si môžeme dovoliť len za určitých okolností. Keď ste v nejakom priestore, potrebujete aj nejaké svetlo, máte nejaké limity, koľko môžete zatieniť, tak nie vždy ste schopní to vyriešiť povedzme nejakou tieniacou technikou. Respektíve možno dobrým takým riešením, tuto mám teda ešte možno nejaké poznámky, od toho troška odskočím, že čo by ste vlastne v lete potrebovali, aby okno nepúšťalo čo najmenej tepla, slnka samozrejme, aby púšťalo čo najviac svetla a tak ďalej. V zimnom období ideálne, aby aj to teplo vošlo a tak ďalej. No samozrejme, pokiaľ dáte nejaký sklený systém, tak vy ho tam máte celý rok, tak už neviete potom, že stiahne mikroselektívnu vrstvu a tak ďalej. Prvým takým, ak si dobre pamätám, pokusom o nejaké riešenie tohto bolo Kunertovo-diodové sklo, alebo teda okno, kde sa prevracal rám, že vlastne sa menila poloha mikroselektívnej vrstvy, čiže to bolo možno také nejaké riešenie. Ale teraz prichádza v podstate mnoho riešení, možno takých výskumných, kde aj zasklenie sa stáva, nielen okno ako také je dynamické tým, že ho môžete otvárať, zateňovať a tak ďalej, ale aj to sklo dokáže byť dynamické a môže meniť svoje vlastnosti. V tom základnom rozdelení samozrejme my si môžeme rozdeliť, že máme nejaké také pasívne, kde nemusíte nejakým spôsobom vstupovať a to okno sa, alebo teda to sklo sa dokáže nejakým spôsobom meniť tú svoju vlastnosť samovolne, alebo aktívne, ktoré sú pre nás možno pozitívnejšie, lebo vieme si to podľa svojej nejakej momentálnej potreby. Tie pasívne sú za určitých okolností možno také troška ťažkopádnejšie. Z tohto pohľadu je, alebo z hľadiska riešenia sklených systémov, technológie, povlaky pre reguláciu solárnej energie poznáme teda rôzne spôsoby. To, čo som už naznačoval, povedzme v tom prvom máte statické, kde môžete toto všetko riešiť, trojskla vákuové, aerogelové, zasklenie s nízkoemisným povlakom a tak ďalej a tak ďalej. Potom sú to tie dynamické, ktoré sú teda rozdelené na pasívne a aktívne. V rámci tých pasívnych sú tzv. PCM, termochromické, termotropické, fotochromické a čo sa týka aktívnych, elektrochromické zasklenia, napríklad s tekutými kryštálmi a tak ďalej. Potom samozrejme úplne ten posledný level je, že keď vykombinujete v podstate tieto možnosti. Zase, čo sa týka teda toho dynamického zasklenia,
Aktívne dynamické zasklenia majú teda tú výhodu, čo som naznačoval, možnosť regulácie výkonu, rôzne fázy tienenia, nepotrebné exteriérové tienenie a samozrejme má to aj svoje nevýhody. V podstate potrebujete nejaké riadenie, potrebujete nejakú elektrickú energiu a tak ďalej, ktorá samozrejme sa môže kaziť tu nás sú také ukážky, tu už možno, že len tak v rýchlosti prebehnem, ukážku elektrochromického zasklenia, kde vidíme, že v podstate aktiváciou, respektíve deaktiváciou sa nám menia ako keby parametre priepustnosti toho skleného systému, kde napríklad G hodnota v úplne jasnom stave je nejakých 0,49, v nejakom aktívnom tmavom stave 0,06 a tak ďalej. Čiže takáto nejaká aplikácia, ktorá teda už nejaké riešenia existujú. Samozrejme, ešte raz hovorím, nie je to asi štandard. Nepredpokladám, že na Slovensku ešte bolo niečo také použité, ale snáď dúfam, že keď skočíme projekt, tak bude sa dať niečo použiť. Ďalej, nanokryštály v sklených kompozitoch, čiže takéto nejaké riešenia. Tuto dokonca dokážeme, za určitých okolností dokážete povedzme stmavovať, ale toto je možno zaujímavé, že vieme povedzme stmavovať, alebo viete meniť spektrum toho, čo vám dovnútra prechádza. Určite ste počuli, alebo možno počuli niečo o cirkadiálnom režime. U nás teda na fakulte profesor Hraška sa s týmto zaoberá a tón svetla, ktoré vám prechádza dovnútra, dokáže ovplyvňovať cirkadiálny senzor, ktorý je v oku v podstate a tvorbu melatonínu a tak ďalej. Čiže v podstate viete robiť s tým zaujímavé veci, určite viete, že, alebo keď ste si možno vyskúšali, že v rámci spálne nie je dobré modré svetlo napríklad na zaspávanie, opačne je dobré červené svetlo, takže tu je niečo také, že si viete dokonca nastaviť nejaký farebný odtieň preniku toho svetla. Samozrejme opatrne, aby zase sa s tým niečo nepoškodilo. Ďalej ukážka nejakých plynochromických zasklení, čiže takéto niečo. PDLC zasklenia, čiže tuto tiež vidíme, tá zmena v tomto prípade nie je až taká nejaká markantná, tie hodnoty G sú, myslím, že také celkom blízke. Veľmi zaujímavé elektronické pixilové sklo, ktoré vám dokáže v rámci štruktúry, alebo teda plochy zasklenia robiť také nejaké iné záležitosti z hľadiska priesvitov. Veľmi zaujímavé mikroštruktúry v podstate v rámci zasklení, ktoré teda buď môžu byť nejak elektronicky ovládané, alebo samočinne, čiže sú to nejaké mikrozáležitosti v rámci skiel. Dokonca zasklenie na báze deformácie elastomerov, vidíte, že vlastne z vonkajšej strany a teda nezopnutím je tá vrstva rovná, zopnutím elektrického napätia sa vám vrstva zdeformuje a tým pádom vám vytvára určitý spôsob lomu svetla. Čiže takéto nejaké veci. Teraz rozmýšľam, všetky otázky som už minul, keď si tu nebol. Čo sa ťa spýtam teraz. To boli doteraz aktívne zasklenia. Poznáš, Peter, nejaké pasívne zasklenie? Dynamické? Nebol si tu? Chýbal si. Je ich samozrejme viacero. Ja som si vybral jedno termochromické zasklenie. Zhodou okolností nedávno nám práve prišli vzorky takéhoto zasklenia, tak chceme urobiť nejaké merania. Je to v podstate zasklenie, ktoré to je z tých ako keby samoovládacích, ktoré na základe teploty dokáže meniť priepustnosť. Je to v podstate založené na oxidoch vanádu, kde my sme teda analyzovali, sú rôzne množstva alebo rôzne percentá tohto materiálu, na základe ktorého si viete nastaviť, že v akej fáze, pri akej teplote sa vám dokážu tie vlastnosti zasklenia z hľadiska priepustnosti meniť. Čiže viete ho ako keby nastavovať. Samozrejme, toto je niečo zložitejšie pre pobyt ľudí, ale môže to byť zaujímavé pre možno nejaké skleníky a tak ďalej. Čiže nie vždy samozrejme musíme tieto veci riešiť pre obytné budovy alebo administratívne budovy. A predsa sa spýtam, predsa tu mám dobre
Poď sem, tuto. Si to vrátiť, dáke. Ktoré zaspenie je podľa teba lepšie? Kondenzácia interiér, kondenzácia exteriér. A prčíte, ja som to nevypol. Čo? Ja som mal vypnúť, to tam nemalo byť. Čo? A ktoré je lepšie? Však som povedal, že je. Povedal si, ktoré je lepšie, si povedal, ktoré je interiér, ktoré je exteriér. Kondenzácia. Tak ako ten, keď je kondenzácia na exteriéru, to značí, že je chladná tá povrchová vrstva na strane exteriéru, čiže nepredpúšťa slnko teplo. Výborne. No, to sú niekedy problémy týchto špičkových zasklení, že my urobíme niečo nové, niečo špičkové, čo sa štandardne nepoužívalo. A teraz sa stretávame veľakrát, že niekto si dá povedzme super kvalitné zasklenie niekde, kde chce raňajkovať ráno a z hodou okolností to bude mať takéto. Toto okno je moje, takže tiež nevidíte, musíte počkať, kým sa to odparí vlastne z vonkajšej strany. A inak z hodou okolností tieto okná tiež robila taká jedna veľmi dobrá firma. Peter, vieš ktorá? No, bro. No ty, to už ani toto nevieš? Si nepamätáš? Veľa dávno. No takže treba samozrejme dávať pozor, že my máme kopec nových perfektných materiálov, len treba vždy myslieť aj na iné veci, takisto aj vo funkčnej škáre. Sme robili testovanie, kde pri tých najlepších profiloch vzniká kondenzát vo funkčnej škáre, respektíve namraz a má to teda nejaké svoje riešenia. Dúfam, že som nejak neprekročil čas. Je, dobre, Či? V pohode?